pokračovanie, čo som pôsobil. Bradu, kámo. Ideme Fakt to znova. Jak to tu pustiť. vyzerá? Jak to tu vyzerá? Čo si doniesol? Cigaretku? To si môžem zapáliť? Môžem si dať? To si môžem zapáliť? Môžem si dať? Nejde mi dať do otníček. No, kvôli tomu, že mi nejde cigaretka, prichádza do nohu. Daj mi tu. To je jedna noha. Ježiš, aj ruku, sorry. Ježiš, aj ruku, sorry. Nie, ja som ho nechcel poslať dole. Dobre, tak som ho sa nechcel to poslať vyriešilo dole, za mňa. dobre. Mohli ísť dovnútra, mohli sme mať človeka. Takto nebudeme mať ľudí, že vraj si škaredý, to dneska nevadí, takže je tvoj šťastný, ale tvoja ruka je fakt zhnitá, takže prepáč, ale To pravda, nebudeme mať ľudí. robíš to horšie. Nie, nehyb sa. Tak, ruka musela ísť preč. Nemôže sa kámo stať, že ty prídeš. Nemôže sa kámo stať, že tvoj že ty prídeš. Wow, môžem ti ostrihať vlasy. Keď sa budeš hýbať kámo, tak prídeš o krk. Mimo toho to vyzerá, že si celkom relatívne fajn. Ukáž mi nohu. Nejde zobrať tvoja noha. Ale čo si vystrašený, pozri sa. Dobre bude, neboj sa nič. Utekaj môjko. Mimo toho, že si škaredý a so zlomenou rukou, utekaj, dostal si na vlasy. Choď sa prosím ťa tam kamaráti s ďalšími ľuďmi. Hoši, jak to vyzerá, kto je ďalší na rade? Čaká nás tam ešte niekto. Prežili sme ďalší deň, to znamená jedno, že som dobrý král a robím tie správne rozhodnutia. Nech sa páči, prosím ťa, poklakni pred tvojim veličenstvom Twilerko. Pozri sa na môj trón, to je najkrajšie. Hneď vidím, že si kráľ a ešte si aj špinavá, smradlavá, aj škaredá. Takže to by som povedal, že to je tak všetko v jednom a doniesol si ukáž mi tvoje mačky. Bohužiaľ, ja mačky nemám, ale vieš, že sú mačky tam dole, čakajú na teba. Uži si mačky, ahoj, poď ty copíková kráľov. Poď ty copíková kráľov. Poď ty, pozri sa, hneď teft, vieš čo, vypadne. V tomto kráľovstve sa nekradne, kámo, ty si pozri sa na watchliste, FBI watchliste. Ešte si aj, že si sorry, v tomto kráľovstve mali ľudia, nemajú priestor. Budú sa tu robiť rodiny a my nechceme mať krpcov. Pekný deň. A my nechceme mať zober si aj svojku friga. Hej, ty nie si na watchliste. Tak sa prefarbila. Aj ty si pozri sa strašne malá, ale ženy nízke to sa to je. Neprefarbila si sa náhodou? Ukáž. Oči máš aké farby? Oči máš aké farby? Ukáž mi ten friak. Nos máš menší. Kámo, môžem ti zlomiť vec? Nejde to. Ukáž mi, či ti ruka nehnie. Ukáž mi, či ti noha nehnie. Aké máš noha nehnie? Aké máš žubač? Videl som to dávno. Aj ty si pozri sa strašne malá, ale ženy, ukáž mi, či ti ruka nehnie. Ukáž mi, či ti noha nehnie. Vyzuj sa. Aké máš žubač? Videl som to. Videl som to, dávaj, potrebujeme ťa okresať. A pre istotu aj druhá, hej, lebo aj druhá podľa mňa je poškodená. Tak, nevadí, čiluj, ešte žiješ, to sú len nohy, utekaj, bež. Tak, bež. To je surreálne, reklama. Neviem, ako sa tam dostaneš. Skáče, vynášla sa, no. Dúfam, že na tej ruke si nič nemala. haircut. No, stále lepšie ako 6-7, brácho. Čo máš tu? Bordel, čo ti absolútne netreba. Nohy ti nehnijú, chcem to vidieť. Nohy vyzerajú byť OK. Čo si doniesol svojmu kráľovi Twilerovi? Toto, ja neviem, rachejtle. To je tvoja chyba. To je normálne tvoja chyba, bro, že mi to obletelo. Haircut nevadí. Iba keby si bol veľmi čistý, keby si niečo ukradol, alebo ti smrdelo z ruky. Takže relatívne si celkom fajn, vyzerá to byť, že si celkom OK. A na watchliste to bol asi tvoj brat Bráško. Pevne verím, že to nie si ty pre zločin. Užívaj si hody nášho kráľovstva, užívaj si krásny palác, domy zadarmo, vysoké dane také, že sa nikdy nedoplatíš, ale to nevadí. Dúfam, že som nepustil nikoho zlo. Chlapci, 3 dní som král a robím len dobrotu. Len dobrotu. Som najlepší král, ako toto kráľovstvo kedy videlo. Ty si veľmi nízky, dúfam, že ťa môžem za to vyhodiť. Nemôžem za to vyhodiť. Škoda. Čo si doniesol svojmu pánovi kráľovi? Ukáž mi. Čo skrývaš? Ukáž mi tvoje botasky, tvoje nožičky vyzerajú byť OK, ručičky vyzerajú byť OK. Na watchliste sa nenachádzaš, odseknem ti hlavu. Nie, srandujem, si sa zlákol, čo? Utekaj. Ale máš nejaký potmehodský úsmev. Pozri sa, tam hneď tvoj brat, normálne ste dva. Dúfam, že tvoj brat bude taký dobrý ako ty. Smrdí ti z huby, bohužiaľ tvoj brat išiel tam, ty pôjdeš za ním, ale odnou cestou. To sú katakomby, bro. Utekaj, čau. Ty si to náhodou už nebola? To čo, akože vidíte dole a prejdete sa dookola, vrátite sa naspäť, alebo čo? Ak si urobila niečo zlé, máš šťastie. Nič zlé tu nevidím. Relatívne si normálne oblečená, čož je celkom akože prekvapenie. Ešte dúfam, že si mi doniesla niečo dobré. Ešte ma chceš otráviť. Prečo si doniesla muchotrávku do tohto kráľovstva? Ty ma chceš otráviť? Popraviť. Ty ma chceš otráviť? Nebude ma tu nikto muchotrávkami. Nebude ma tu nikto muchotrávkami. Ti hodím jej hlavu do ksichtu. Smrdíš? Dneska to není problém.
problém. smrdíš, Čau, ukáž dneska mi to ruku, není ukáž mi problém. nohu. Čau, Vyzerá to byť v ukáž mi pohode. ruku, Tu máš ukáž mi mydlo, nohu. nech sa Vyzerá ti to byť v páči. pohode. Tu máš mydlo, nech sa ti páči. Vyzerá to tak, že môže, ale ty si taký maličký. Ty si taký fiškus. Utekaj a nerob zle, dobre? To je ona, a si myslel, že to je chlapec. Čo tu nosíš? Takéto veci, prosím ťa. Teba som už videl. Dneska si nič zle neurobil. Čauko. Toto zelené takto vyzerá, to je kriminálne. Toto zelené takto Kámo, vyzerá, to je noha, kriminálne noha, čau. normálne. Počkaj, Kámo, noha, ti čau. záleží. Nehyb sa, bro. Veľmi sa hýbeš. Čo tvoje ruky? Dobre, a tvoja druhá noha? Jo, vyzerá to OK. Ty som doniesol nejakú pliagu. Neboj sa, dali sme ti pliagu preč. Utekaj. Užívaj si benefity nášho kráľovstva. Hopkaj preč. Niekto ďalší hoší? Ja som ready. Kľudne mi pošlite niekoho. Chlapci, štvrtý deň bez akéhokoľvek problému. Toto lepšie ani nemôže byť hoší. Pome, nech sa to sype. Nech sa to sype. Chcem vidieť, ako sem bežíte. Jak sme na tom dneska. Hit and run. Maj sa pekne, nemáš tu čo robiť. Nezajíma ma ani, čo si mi doniesol. Plus máš plešieku na hlave. Nechceme ľudí, čo plešateľ. Ja chcem iba ľudí, čo majú krásne husté vlasy. Tak by to malo byť. Nie si na watch liste, našťastie nie. Zase hit and run. Bro, zmizni. Utekaj, ber si aj kufri. Nemáte tu čo robiť. Ak ste robili niečo zlé, tu nemôžete. Chlapci, veď ty si na watch liste. A ešte si došla normálne s hnitou rukou. Ešte si aj urobila všetko zle. Kamo, ty si zaslúžiš popravu mnou. Nech sa páči. Kamo, toto bude najrýchlejší deň doteraz. Watch list? Jedine, že by si sa ostrihal, ale nemáš takú bombu na nose. Si veľmi čistá, dneska to není problém, s tým ľudí chceme. Ukáž mi, čo si mi doniesla, niečo pekné. Alkohol, všetci nosíte alkohol. Čo sa týka ukáž, tvoje ruky vyzerajú byť fajn, tvoje noháne vyzerajú byť fajn. Myslím si, že moja zlatá, môžeš ísť dovnútra, nemá s tým najmenší problém, utekaj. Ty máš zhnitú nohu, zhnitú ruku, spravila si niečo, čo si spraviť nemala. Ja si to ešte užijem a najprv pôjde ruka, vydrž, noha, toto je uletené, niekoho takto znetvorí. Utekaj, nechcem ťa vidieť, zober si aj rukavicu. Hošino, čo? Dali sme to ako nič, hoši, 5 dní bez akéhokoľvek problému, hoši. Takže ak by si chcel vidieť viacej VR-kových videí, klikaj na toto video. Masz problem. Wyobraź sobie, że wykonujesz zlecenie. A to už bolo všetko. Uvidím sa v ďalšom videu. Teraz to nevydala takto videa, ale iba shorty, takže sa pozrite.